A koľko máte tých detí vlastne? Veľa. A to je koľko? Viete, či ja poviem to čisto, zajtra to je v pluske. Lebo ja som čítal nejaký článok, tam ich napočítali 13. A to ste zle. To ste asi dozadu 2 roky. Že 13 je málo, hej? Skús neurážať nášho hostia, dobre? Že 13 detí nás bláznil. Nepodceňujte ma. A má podľa vás tajná služba prístup k našim správam? O tom nemôžem hovoriť. A myslíte, že bol opitý, keď šoferoval? Keď rozbil ten semafor? Nemôžem to tvrdiť, lebo som pritom nebol. A čo si myslíte, ale? Keď si mám mysleť, že bol naliatý jak čík. A máte že nejaký že body count? Je to viac ako 1000. Že vraj ste sa stretli, aj dokonca s našou kamoškou, z Ráchel. Áno, stretol som sa. Bola dobytá, však tie fotky ste videli. Áno. Ja bála sa, že sa to kopne pod koberec. Myslíte, že záleží na tom, akože uspokojiť aj tú ženu v sexe? V prvom rade. Hej, ste takí? No určite. Keby ste vedeli, jak tieto naše slovenské celebrity žijú v úzovkách, tieto influencerky a podobného rangu, ako je Pimpa, tak by ste zaplakali. A vy ste dávali nejaké peniaze? No jasné, však čo si myslíte, že prečo ma oslovila? Klasická zlatokopka. Nevadí nám, že nemáš money, sadni na zadok a pozeraj s nami. Dneska sú tu chalani so s nami. Čau, kamoši, vítajte pri ďalšom diele s nami. Moje meno je Oskar a nachádzame sa v krásnom srdci Petržalky a chceli by sme privítať veľmi váženého hostia, toto je veľmi špeciálny človek. A špeciálny host, pán Boris Kolár. Uej! Ďakujeme krásne, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie. Boris Kolár je veľký podnikateľ, politik a takisto aj veľmi známy človek svojim životným štýlom. Slovo je, že multiotecko, to sa píše v článkoch, multiotecko. Takže... nejak vás musia nálepkovať. A je to samozrejme aj Svetozár s nami. Čaute. Takže poďme na to. Ďakujem za pozvanie. A teraz, keď sa rozprávame o tej politike, tak my teda v posledných voľbách sa to nepodarilo. Nie. Hej? A čo podľa vás bol ten dôvod? Tak viete, myslím si, že ste to posledný rok zachytili, že zaútočili na tú najcitlivejšiu tému, to je rodina, deti, takže rôzne kriminálne živly, ktoré proste to financovali tvrdým spôsobom. A ja som veľmi rád, že sa im podarilo zlomiť len jednu matku mojich detí, tú Barboru Richterovú, dostala nové auto za to, dostala nejaké benefity, dovolenky a tak ďalej. A týmto chcem aj poďakovať ostatným mojim mamám mojich detí, že aj keď dostávali tieto finančné ponuky, že sa proste nenechali judášským grošom kúpiť a urobiť takúto hnusnú antikampaň. Že oni vaše teda ženy, alebo mamičky, tak oni dostávajú ponuky na to, aby vás diskreditovali? Finančné ponuky dostávali. A čo sú to za ponuky? Že to sú akože, sú to niekedy 100 000? Viete čo, neboli to 100 000, boli to v radoch desiatkách tisíc. Ale to je stále dosť. Je to dosť. A oni vlastne prídu, kontaktujú, že dám... Tak ja mám napríklad správy, SMS-ky pri tej MF Ferusovej, mám aj zvukovú nahrávku, kde došla za mnou, že je Zoro ponuka 40 000. Mám to v textovke, môžem vám tu na telefóne to ukázať, mám zvukový záznam, jak mi to začala hovoriť. No a potom hneď 2-3 týždne na to začala odo mňa vyťahovať peniaze, ktoré som jej nedal, tak potom rýchlo si ich bola vybítať úzora. Ale mali si tá pomer s áno, mal som, jasné, mal som, to netvrdím, že nie. Ešte predtým, ak sa to dostane, že mňa by zaujímalo, že to bola jediná influencerka, ktorú ste ako oslovili a mali ste nejaký vzťah? Ja si myslím, že ja som neosloval ju, ale ona mňa. A okej. A to akože vám napísala? Hej, potrebovala zase pomôcť, nemala kde bývať, nemala čo jesť. Akože na prvýkrát? Ale jasné, samozrejme, čo si myslíte, že ako to funguje, keď vidíte, to je navonená bída, to vidíte len v tých, jak sa hrajú a dávajú si tie storička, že akože zoberte, však to je jeden vymyslený život. Keby ste vedeli, jak tieto naše slovenské celebrity žijú v úzovkách, tieto influencerky a podobného rangu, ako je Pimpa, tak by ste zaplakali. Tak by ste boli šťastní, aký máte vykrásny život. Ja mám takú otázku, že aké to bolo s Pimpou. Gentleman si užíva, gentleman mlčí, áno? To je pravda. Takže nebudem zasahovať, alebo nepôjdem do týchto podrobností, ale... Nemáte taký pocit, že vás to súkromie nejako teda dobehlo v práci tým pádom? Keď toto sa stalo, že... Viete čo, ale
ja žijem svoj život, rozumiete ma? A ja nebudem sa teraz tváriť, že som iný a teraz prestanem ho žiť a teraz teraz sa budem skovávať a teraz nepovedz, že som... Kde, viete, ďaleko sprostejšia farizejské je, keď sa niekto bije, aký je kresťan a akú má manželku a pritom sekretárke urobí natajňaša na ľavobočkách, chápete ma? A potom s ďalšou asistentkou odíde niekde na dovolenku. Tak toto je ďaleko sprostejšie, nie? Sú toto časté prípady, čo áno, si veľmi myslíte? časté. Akože aj v veľmi politike, časté, hej? aj v politike, veľmi časté. A títo ľudia sa boja, aby sa to neprasklo, sú vydierateľní, ale čo ma chcete vydierať? Mňa s nejakou ženou, to sa nedá. Však ona nemala na chleba, zrazu má nejaké autičko, zrazu má oblečenie, zrazu môže chodiť na dovolenky. A vy ste dávali nejaké peniaze? Z čoho? No jasné, však čo si myslíte, že prečo ma oslovila? Klasická zlatokopka. To sa normálne, keď chodíte takto akože do parlamentu, tak takéto veci sa akože šuškajú. A hej? tam sa všetko vie, hej. Áno? No jasné. Toto To si neviem ani predstaviť, že keď je raz človek politik, vy musíte toľko vedieť veci, ktoré nikdy v živote nemôžete Vy povedať. ste Áno, je to boli aj šéf vlastne akože Sisky, nie? Že Nie, jak to je? ja som Predstav nebol parlament. šéf. Nie, iba Ja som bol ich stav- prijímateľ zo zákona. To čo znamená? To znamená, že Slovenská informačná služba alebo niektoré zložky, zastupiteľské orgány posielajú niektoré správy, ktoré podliehajú pod utajenie, ja neviem, prísne tajné alebo vyhradená nejaká informácia a tak ďalej. To znamená, že to dostáva prezidentka, predseda parlamentu, predseda vlády, prípadne rezortný minister, ktorého sa to týka. Čiže vy sa dostávate do styku s naozaj zaujímavými informáciami a nesmiete o nich nikomu povedať. To už by ste samozrejme. tým pádom boli trestne stíhaní a pravdepodobne vy ste skončili vo väzení. A teraz, že kebyže poviete, čo ste akože prečítali, ale že dostali sa k vám niekedy správy od tajnej služby, ktoré vás že šokovali? Že boli ste, že možno až v strachu? Nie. Nie? Všetko také, že bežné, že a čo, že Siska akože niekoho špehuje a tak? Nie, Siska nešpehuje. Nie? Nie. No dobre. Jasné. Ľudia majú pomilenú, strašne pozeráte všetci filmy a pozeráte CIA, čo tam, to sú všetko filmy, to sú veci, ktoré proste... Petržalke sa chýruje, že keď telefonujete a máte ozvenu, tak to znamená, že vás odpočúvajú. Ďalšia blbosť. To je pravda? Každý Petržalka vie. Stokárske reči. Stokárske reči. Lebo zoberte si, však to je blbosť, že dneska nežijeme analóg, žijeme digitál. A vy si myslíte, že v digitále máte ozvenu. Veď to je nezmysel, chlapci. To kedysi fungovalo, keď ja som bol vo vašom veku, tak keď sa telefonovalo, tak cez relátka, pukalo to, škrípalo to, prepájali vás, ten telefonický rozhovor, vtedy by som povedal áno. Vtedy, keby ste tam niečo počuli pukať, šťukať, takže áno, že vtedy vás niekto zapojil. Ale dnes v digitálnej dobe deje. A má podľa vás tajná služba prístup k našim správam? O tom nemôžem hovoriť. Víš, to nemôžeš si vypísať takéto veci. Presne. Nikdy nepíšte nič. Hej. Ideálne. Ideálne je nepísať nikdy nič. Rozumiete, nemá význam po sebe zanechávať nejakú stopu, lebo raz vás to môže dobehnúť. Áno. To sú normálne, že tipy a triky Borisa Kollára. Nie, vôbec nie. Však ako bavte sa do toho telefónu, len to, čo vždy musíte rátať s tým, že niekto vás môže počuť, niekto vás môže nahrať a niekto vás môže proste nejakým spôsobom raz dostať. Dobre, tak keď vy sa budete baviť o tom, že či idete na futbal s kamošom, na to sa môžete predsa vykašľať. A mňa by ešte zaujímalo, že sú v parlamente nejaký... Je niekto v parlamente gay, podľa vás? No, podľa mňa veľa. Gejov, lezieb. Akože skrytých, hej? Aj skrytých, aj otvorených. O tom sa vie. Okay. Ale o tom sa nehovorí proste. Áno, ale že... Lebo to je každého súkromná vec pre Boha živého. Ja si myslím, že to je absolútne nedôstojné a absolútne sprosté, keby som ja mal rozlišovať človeka podľa toho, či je gej, alebo lesba, alebo nebinárny. To nikto tam nerieši. V parlamente to naozaj nikto nerieši. Možno na jedného blázna, ktorý furt vykrikuje, ale ináč nie. No a nie je to také, že takto, podľa mňa určite v parlamente kopec gejov, ale nie je to tak, ja som si tak všimol, že... A čo je na tom, že tam sú gejové? Ja len poviem, že lebo niektorí, ktorí by údajne mohli byť, sú v stranách, ktorí úplne nepodporujú
Viete, čo myslím? Ja viem, že to je komické. Hej, a ďalšia vec, že niektorí aj, o ktorých sa to údajne hovorí, sa vlastne prezentujú tým, Ako mačovia, že? Také. že majú manželky a partnerky a tak. Takže Vlastne. je to, čo ste si všimli, že je to, akože je to... Dobre, je to tak a ja si myslím, že každý svoj súkromný život si môže chrániť a strážiť, ako chce. Ale nemal by, lebo tak to Nemal by, to je na ňom, či robí nejaký coming out. To je na ňom, to je ľudské právo, že to proste zverejníte, alebo to utajíte. To je proste vaša osobná záležitosť. Ja to nebudem komentovať, riešiť. Nech si každý toto rieši, ako chce a hotovo. Samozrejme, že nemal by byť, je farizejstvo byť v strane, ktorá bojuje proti homosexuálom a sám je. A je taký podľa vás nejaký? Neviem. No, dobre. Paráda, super. Môžem sa ešte opýtať, vlastne veľakrát ľudia tak hovoria, že čo ste vlastne z iných politických strán, akoby vrcholní politici alebo tak, že veľa ľudí hovorí, že ale ty určite chodia spolu na opekačky. Chodia. Že vlastne Jasné, že chodia. Verejne vy proti sebe bojujete, ale vlastne v osobnom živote ste normálne kamoši? Áno, a prečo nie? Chápete ma, veci, uvedomte. Ja som bol 8 rokov v parlamente. Teraz si predstavte, že každý deň vy dojdete do kancelárie v úzovkách, do pléna a sedíte tam, obedujete, raňajkujete, desiatujete, pijete kávu s tými istými ľuďmi. Aha. A to je jedno, že to je poslanec z Osmeru, alebo poslanec od Kotlebu, alebo poslanec... Ja hovorím jedno, ja delím ľudí iba na dve kategórie. Dobrý a zlý. Áno? To znamená, že keď je to chuj a je to z progresívnej strany, tak to bude chuj stále, len progresívny. Okay. A keď máte chuja smeráka, tak to bude chuj smerák. Chápem. Pán Kollár, že prečo máte že toľko žien? Že je to náhoda? A prečo niekto chce mať veľa peňazí? No, prečo? A prečo toto robíte, tieto podcasty? Chcete zarobiť? Nás to baví a teší vás to. A sú z toho prachy, nie? Však z niečoho žiť musíte, nie? Čo? Že vyzeráme cool pri tom a tak, viete čo? Perfektné. Takže napodobne to máte, áno? No, tak každý máme nejakú zábavu, alebo nejaký cieľ, alebo nejaké potreby, alebo čokoľvek. A každý si to rieši ten život po svojom. A není za tým nejaká filozofia možno? Nie. Nečakajte tieto veci prebohať. Nie, vôbec nie. Ja som vždycky chcem mať okolo seba. Ja sa veľmi dobre cítim vo veľkej spoločnosti. Keď je všade veľa ľudí, všade veľa rozruchu, proste stále sa niečo deje, to ja to milujem. No a ja mám veľkú rodinu. A koľko vás toto stojí? Veľa peňazí, hej. Akože, ale to môže byť aj stresujúce, nie? Keď sa ma spýtate, čo pokladám za najväčší úspech môj, tak že som to doteraz dokázal živiť a do budúcna, že by som to zvládol aj do budúcnosti. Naďalej. Čiže keď sa ma to spýtate, keď dožijem do 80-ky, že či som to zvládol, tak toto bude pre mňa to najdôležitejšie, že som poriešil deti, rodiny, že som to vedel zabezpečiť a že som to ustal. Toto je pre mňa taký ako najväčší taký zmysel života, proste tie rodiny vedieť poriešiť. A koľko máte tých detí vlastne? Veľa. A to je koľko? Viete čo, ja poviem to čisto zajtra, to je v pluske. Keď skončíme, vám to poviem. Takže to není známe? Poviem vám to. Dobre. Lebo ja som čítal nejaký článok, tam ich napočítali 13. A to ste zle. To ste asi dozadu 2 roky. Že 13 je málo, hej? Skús neurážať nášho hostia, dobre? Že 13 detí sa zbláznil. Nepodceňujte ma. Takže vlastne stretávajú sa na tom tie deti. Áno, jasné, rodina. Aj tie manželky, hej, normálne. Viete čo, áno, napríklad také 4 chodia aj spolu na dovolenky. Fakt? Ale to už akože tak zaváňa takým mnohoženstvom ináč. Mnohoženstvo vtedy, keby som si ich zobral všetky 4. Ale že takže už chodia na dovolenky spolu, tak komunita. Máte aj group chat možno s tými ženami, že skupinou? Nie, to nemám. To je podľa mňa základná vec. Ne, to bolo hrozné, to by ťa zabilo podľa mňa. Ne, to nemám. Že lásky budem doma. Nie, ale tak tie decká sa poznajú, majú sa radi, trávia spolu nejaké prázdniny alebo spoločné chvíle, oslavy a tak ďalej. Už sa niekedy stalo, že bola s vami nejaká žena len kvôli vašim majetkom? Tak určite áno. A 100%. A vám na tom záleží, že prečo chceme s vami byť? Viete čo, podľa toho, o čo mi pri tej žene ide. Keď mi ide iba o jej mladosť a o ten sex, tak prečo mám sa zamýšľať hlbšie. Ale keď si chcete zobrať do života a mať v tom živote, tak asi by človek sa mal na to pozrieť
aj z iného pohľadu, nielen z tej radosti, áno, tej chvíľkovej. A koľko takýchto, akože s koľkými takýmito zlatokopkami teda ste prišli do kontaktu? No to ja neviem, to za celý život určite bolo. Ideme konkrétnejšie, čo sa týka týchto žien, že je to akože veľká časť vášho života a že veľa času tomu venujete a teda za tie roky, že máte prehľad, že s koľkými ste možno spali? Nemám. Nemáte? A sú to, že... Myslíte, že som si to počítal, alebo robil čiarky? Ja to napočítal napríklad. Akože, ja som prestal. Ty si prestal, ty si zvíra. Ale, OK, takže... Ale niečo máte... vám poviem. No? Ja vám ukážem tu na stole 20 predmetov. Šnúrku, okuliare, telefón, pohár, neviem čo. Môžete sa na to pozerať kľudne aj pol hodinu a keď vám poviem, vymenujte ich, nedáte tých 20. Ale ženy nie sú predmety, pán Kollár. Ale sú to mená, sú to čísla, chápete, to sa nedá, akože, ešte raz hovorím, predmety si nezapamätáte a môžem vám tu napostaviť 10 žien alebo 20 žien. Nebudete vedieť ich vymenovať, rozumiete? To znamená, že pýtate sa ma, že či to nejde. Keď ich máte 5, tak ich budete vedieť, áno? No, tak ale... Takže vy si ale pozor, ja mám 58 rokov, chlapci, ako, viete, vy ste začali pred 3 rokmi. Tak neporovnávajte. My ešte plávali o vajcách. Som len hráč. A máte že nejaký že body count? Nie. Je to viac ako 1000. Čaute kamoši, prepáčte, že prerušujem tento diel, ale ak by ste si chceli pozrieť celý nezostrihaný diel s nami, tak nás môžete podporiť na platforme Hero Hero. Keď nás podporíte, tak my vám za odmenu dáme celý nezostrihaný diel s nami, kde môžete nájsť rôzne momenty, ako napríklad tieto. Mňa by zaujímala taká dávnejšie skloňovaná téma ohľadom transrodovej ženy vo vašom živote. Keď ja sa rozprávam o vašom net worth, je to, že viac ako 100 miliónov. Vy si viete predstaviť byť so 40 rokov mladšou ženou, akože 8-ročné dievča? Bavme sa o tom, že či je to sex, tak to si viem predstaviť, ale či je to nejaké fungovanie, tak to si neviem. Čo by ste robili, keby vaša dcéra ale donesla domov 58-ročného pána? No nebol by som nadšený. Jaký je váš game, akože na ženy? Ale akože neblbnite, no tak každý má internet, vie, kto je Boris Kollár. Kedy ste napsali plakali? Plačete? Včera, alebo predvčerom. Fakt? No. Prečo? Vy ste počuli pesničku od Rytmusa, čo sa volá, že Povolanie syn? Robíte niečo preto, aby tak nevyrastali? Akože aby si... V tom parlamente áno, však tam sú psychopati, úplní blbci, primitívy, ale aj veľmi inteligentní ľudia. Máte problém mať kamarátov, keď ste tak vysoko postavení? Musím povedať jednu vec, že skutočne, že keď stúpate po nejakej pyramíde moci alebo vplyvu alebo moci, môžete, tak hore sedíte sám. Nemáte žiadny kamošov. Cítite sa tak? Je to tak. Ja napríklad som nikdy nespal Aziatkou, nikdy. A s Černoškou? Áno. Hej? No, však ja mám s Černoškou dieťa. Pre Boha živého. Takže ak chceš vidieť takéto momenty, tak chod na Hero Hero lomeno s nami a strašne pekne ti ďakujeme za tvoju podporu. Čau! Čo bláznite, akože ja neviem, čo máte vaša generácia, napríklad tento body count, to za našej éry to neexistovalo. Zlaté časy. To proste takéto, to máte vy teraz, ja neviem, čo to počítate, akože teraz čo, keď má niekto 10, tak je špatný a keď má niekto 100, tak je čávo, alebo ja neviem. No, viac menej. Akože ja tomu nerozumiem. O čo sa tu jedná, preto, lebo však toto nie je súťaž olympijská, že musím proste tu nazbierať čiarky, alebo čo. No dobre, ale akože ja mám napríklad Excelovskú tabuľku, hej. No viete, tak vtedy, keď ja som začínal, ešte nebol Excel, takže som si to nemal kde zapísať, potom ten notesok som stratil, potom sa mi to robím srandu. Však ako človek predsa to nerobí preto, aby si dal nejaký zárez do nejakej pažby, ak sa hovorí, lebo tá pažba by bola fakt dlhá a už by ste z tej pušky nevystrelili, ale ja si myslím, že to prináša život. Proste niekomu život prinesie jednu ženu a je s ňou tak spokojný, že pri nej ostane a je to úplne v poriadku a netreba sa mu vysmiať, že ty máš body count 1. Chápete, je to úplne v poriadku. A niekto proste chce mať každý deň inú ženu. Tak aj to je v poriadku. Ja si myslím, že to je súkromie. Každý nech si zariadi ten život, ako chce a môže byť niekto šťastný s jedným alebo s 2 ženami za celý život. Môže byť šťastnejší ako niekto, kto má 1000 žien. Áno? Je to druhú otázku, že aký ste mali najdlhší celibát? A nie ten prvý, že tých prvých 17 rokov, 16 rokov života. Tých prvých 14 rokov života. 14? Ale... No raz to určite boli aj 2-3 týždne, no. Riešil to aj taký pán, ktorý vás očividne nemá rád. To je, že pán, váš menovec. Áno, Zoro Kollár. Zoroslav Kollár. Áno. No a on hovoril, že vraj ste sa stretli aj dokonca s našou kamoškou
z Ráchel. Áno, stretol som sa, 30 minút v živote som ju videl. No a o čom bolo toto stretnutie? O čom bolo? Môžem ma povedať, nemám s tým žiadne tajnosti. Došla za mnou, že potrebuje nejakého právnika, alebo že ju nejaký... Ja túto scénu novú, keby skutočne to neovládam, je však vidieť, že tie mená nič nehovoria a tak ďalej. Tak došla požiadať ma o pomoc, že má nejaký problém, že bola napadnutá a že myslí si, že sa to kopne pod koberec, či nemám nejakého právnika, ktorý by proste ju zastupoval alebo niečo takéto. Ja hovorím, v tomto ti neviem poradiť, absolútne neviem poradiť, ale na to stretnutie, ktoré trvalo 30 minút, tak som zavolal mojho známeho Vlada Pčolinského, ktorý proste sa práve vyzná. Myslím, že sa bavili spolu 10-15 minút a skončilo to len nejakým konštatovaním. Spýtal sa jej len, či sa cíti byť ohrozená tým človekom, či má pocit, že ju sleduje, alebo že keď na všetko dostal negatívne odpovede, tak jej vysvetlil, že s týmto proste nemôže nič urobiť, lebo to je na nejakom vyšetrovateľovi, ktorý sa rozhodne, že či to bola len to myslím, jak sa to povie odborne, nejaký priestupok v rámci nejakého spolunažívania a tým pádom pokuta 20 €, tak keď sa vyfackala Cigániková s Tabakovou, alebo či to je proste, lebo keby bola tam nejaká šikana, potom, že by ju sledoval, alebo že by sa jej vyhrážal, alebo chodil, tak vtedy by sa to dalo prekvalifikovať a vtedy by potrebovala to nejakého právnika, ktorý by zatlačil na toto, aby to nešlo do nejakého ústrania. Ja to nebudem komentovať, lebo ja neviem, čo je za tým, nie je to úplne jedno. Toto dostala túto odpoveď, že sa s tým nedá nič robiť a odišla. Viacej sa oni dvaja ani nestretli, ani ja som s tým nič nerobil. Takže to zase pán Kollár zase má v hlave svoje konšpirácie, akým spôsobom zase má nejakým spôsobom zatiahnuť do nejakej hlúposti. Takže neprišla s tým, že chcela nejak, aby ste zneužili svoje právomoci. Čo bláznite? Takže nebola neexistuje taká, ani slovom také niečo nechcem. No, akože ja som to skôr sa spýtal, preto tiež sa mi nepáčilo, že dávali Rachel akože do takej pozície verejne, keď to tak nebolo. Iba to som sa chcel spýtať. Tak... Nie, chcela vedieť, ona sa bála, že to sa bola dobytá, že tie fotky ste videli. Áno, ja to nebudem hodnúť, lebo ja toto nebudem rozoberať. Bála sa, že sa to kopne pod koberec. Ono sa to nakoniec aj koplo, lebo keď takto niekoho dobijete a máte za to len 20 € pokutu, tak potom poďme byť ženy za 20 €. No však, ale to je to. No a ona proste toto nechcela, aby sa to nestalo, totižto, lebo on to bude robiť takýto človek ďalej. Keď mu to prejde tu, tak to bude robiť ďalším. Čiže toto bola motivácia Rachel, aby ten človek to nerobil druhým, lebo ona už zbytá bola, už na to kašľať. Ale toto bola jej motivácia, aby to nerobil druhým. A vtedy ho zastavíte, keď sa ten chlap popáli. Jasne. Ale 20 € sa nepopálite. Máte taký pocit, že ten zákon je prikrátky na takéto áno. Takéto prípady? Áno. Že ženy by potrebovali trochu viac ochrany. Tiež si myslím, určite. No. Čo by si spravili inak, keby môžete vrátiť čas? No, s niektorými ľuďmi by som sa radšej ich vyhol sadným oblúkom. Také tie ľudské, také špiny, ako sú takí, ktorí vás sú schopní zradiť alebo predať za pár grošov. To sú tie judášske peniaze. Viete, my keď sme boli ako mladí, alebo som bol vo vašom veku, najhoršie, viete, čo bolo? Keď si koho udal, alebo keď si niekoho natrel, alebo keď ste boli takí akože práskač. To bolo najhoršie, čo mohlo byť. Dneska sú to kajúcnici, a ne? Ešte o nich píšu v denníku N a vychvalujú ich, lebo sú to tí dobrí kajúcni, hovno. Sú to jedni zasratí smradi, rozumiete ma, ktorí vlastnému prospechu, aby sa nedostali do basy, tak sú ochotní si vymysleť na vás niečo. To sú tie najväčšie špiny ľudské. A keď vás niekto, aj najbližší spolupracovník, ktorého živíte celý život, potom vás za 5 korún od Zora Kollára nechá zaplatiť, tak to sú také akože... A prečo vás má v zuboch? Tak ja sa nevyznám v jeho duši a nechápem, aký má problém. Nejaký problém určite si rieši. Je to zápas o dominantného Kollára? Alebo... Nie, neviem, z čoho on vychádza. Mňa by zaujímalo, že aký možno máte názor na to, keď niekto sa s niekým kamarátil a potom na ňo následne vyťahuje súkromné konverzácie. To sa nerobí. Nerobí, že? To by ste nemali ani o ženách hovoriť, s ktorými ste boli. Je to nepekné, keby ste mali ísť do podrobností, vyťahovať fotografie a tak ďalej. To sú svinstva. A vy ste zachytili Sulíkového syna, že on toto vyslovene spravil tej Rachel? Čo spravil? No, že vlastne on sa s ňou kamošil a potom
ani vyťahol nejaké ich osobné vzťahy, potom fotky. To sa mi nepáči, to je trapné. To je úbohé. Na tom si vybudoval teraz má kariéru. Na tom postavenú kariéru, lebo to robí doteraz. To sa nerobí. Proste raz, keď niečo zažijete s niekým, tak by si to nemali vyťahovať, zneužívať to. To vás dobehne. Ale sú to ľudia schopní povedať vlastne klamstva na to, aby sa zapáčili ľuďom. Sú. Politici sú toto schopní robiť. Všetci. Prakticky všetci. Vy ste niekedy klamali do kamery? Viete čo, s týmto je problém. Politik do kamery nikdy nebude klamať, keď je chytrý. Radšej sa vyhne tomu klamstvu a nepovie to klamstvo. Ako teraz. Nemôžete to, do kamery som neklamal. Nemôžete to urobiť, musíte sa tomu vyhnúť. Musíte mať také schopnosti retorické, že proste odídete z tej témy, alebo začnete rozprávať o niečom inom. Okay. Lebo najhoršie je, keď vás nachytajú na klamstve. Proste všetko je zaznamenané. A teraz, keď niečo poviete, a ja by som vám tvrdil, že tu na tejto telke, alebo v tomto štúdiu, že ja som panic, áno, a nikdy som nemal žiadnu ženu, tak zajtra mi donesú 4, ktoré jasne povedia, a tu mám ešte aj fotku. No. Chápete ma? Čiže nesmiete sa ako politik nechať chytiť na klamstve. To je konečná, lebo potom nech urobíte čokoľvek, tak hneď protistrana povie, no zase klame. Viete, a toto je dôkaz, lebo tu klamal, tak klame aj tu. Viete, to znamená, že to je absolútne prvá poučka politika, že proste nemôže sa nechať nachytať, že klame. Lebo to ste skončil. Mňa by zaujímalo, že vy ste to si zapamätal, my sme na začiatku rozprávali, ja som tak usúdil, že prvýkrát ste boli so ženou, keď ste mali 16-17, vy ste ma opravili, že v 14. No, to sa mi tak stalo. To nie je nejaké nelegálne? Prečo? Veď to bolo len to je od 15. Vás násilnila. Niekto vás násilnil. Ona mala 17, že ona by mohla mať problém, hej. Mala 17 tedy, hej. Staršia žena. Aj si pamätám, ako sa volala, nebudem to hovoriť. Pozdravujeme. Áno. A viete, že je zaujímavé, že vtedy frčalo to, však preboha, ktorý to bol rok, počkajte, ja sa musím... To bolo dávno. Nejaký 78, 9. Tedy frčali tie mončiči, neviem, či poznáte tú postavičku mončiči. Také chopaté, také, áno. Okay. A ona to mala v ruke a potom si to zabudla u mňa. Ja dodneska to mám v tom rodičovskom byte, toho jej mončičáka zaveseného, tak som si proste, že som si povedal, že musím vrátiť. Zavesil som si to na kľúčik od skrine. A teraz, keď som bol po fakt veľa rokov sa pozrieť v tom byte, lebo však ten je zamknutý, ak sme odtiaľ odišli a nič sa tam nedieje, stále ten mončičák tam je. A rozmýšľam, že či by som nemal navštíviť tú babu, nájsť ju niekde a vrátiť jej. A to bolo romantické, čo keby bola tá pravá, ktorá nie, lebo skrotí Borisa Kollára. Chlapci, ja mám 58, ja nechcem dôchodkyňu. Nebebnite mi hlavu. Však ona bola o 4 roky staršia, od mňa bolo o 3, no tak dajte pokoj. Ja nehľadám naozaj dôchodkyňu. Ja mám takú prvú, čo by som sa vždy pýtal každého staršieho muža. Myslíte, že záleží na tom, akože uspokojiť aj tú ženu v sexe? V prvom rade. Hej? Ste taký? No určite. Takže ste akože orgazmový král, hej? No, ja si myslím, že viete, to je chyba mladých mužov, ktorí potom na to doplacajú, že im tie frajerky preťahujú starší. Že sa pozeráte najprv na seba, áno, a na ňu kašlete. No, 20 sekúnd vybavené, aký som bol. To som ja. To som myslel. To znamená, že to je veľká chyba. Je to veľká chyba. A mňa by napríklad nebavilo, keby som videl, že tá žena z toho nič nemá. Ja som ti toto vždy hovoril, kámo. Ináč, toto som sa spýtal, ja som to myslím, ako spomínal, že o vás chodila taká jedna veľmi, že dráždivá klebeta. Áno. A ja som to počul už viackrát za posledný rok. Myslíte ten sklenený stôl? Hej. Kravina. To je úplná blbosť. To si počul? Áno, úplná blbosť. Úplná blbosť. Fuj, mne sa to hnusí. Hej. To by som v živote neurobil. To je proste absolútny fake. A že vlastne... Nemusíme sa o tom baviť, je to úplná blbosť. Nenájdete jednu ženu v tomto vesmíre, ktorá by mohla dojsť a povedať
tak ja som tá, ktorá to robila. Neexistuje, chlapci, neexistuje. A čo napríklad dala takú, možno počuli ste o sebe ešte nejakú klebetu, takú zaujímavú, že si... No túto, ale to je úplná blbosť. A to je to najväčší bizar, čo ste počuli o najväčší sebe? bizar. No ako to je silné, ako najväčší bizar. takéto veci, no. Ako, čo na to môže niekoho zrušiť, chlapci? Ako fekálie, neviem, ako môže niekoho zrušovať. To je odporné, dogrcal by som sa, takže keď sa z niečoho pobliete, tak asi vás to nemôže navnadiť. Toto ma zaujíma, že koľko z týchto detí, čo máte, sú plánované? Z týchto? No čo z tých, čo máte? Nie z budúcich. Všetky boli plánované. Áno. Takže žiadna nebola, že nehoda, že dostal telefonát, že no, že Boris, že je to... No, dobre, bola možno v jednom prípade, alebo dvoch nehoda, no, tak je dobre. Ale vedel som, že prečo vznikla tá nehoda. Áno, že to bol vedomý risk. Áno, tak, presne, ak sa povie. Vedomý risk, že... Alebo, že nemalo by sa nič stať a stalo sa, no. Okay. Ale bolo to na mne, že som proste sa nezariadil inak, no, nezachádzajme do detailov. Jasné. Ale principiálne áno. A môžete spýtať, že prišiel s takýmto životným štýlom aj nejaké zdravotné problémy? A chcete vedieť, že tak za celý život, hlavne mladosti som mal občas nejaký problém a to Kamesten vyriešil. Vyriešite s nejakými onými krémikmi. No. Jasné, to poznáme. No. To máte aj vy teraz, nie? Teraz momentálne. Máme tak 10 minút musím akože potom odbehli. Pár tabletík máme, no hej. V podstate fakt, že veľa podnikov mohlo byť ohrozený tými mafiami. No. Nemali ste takéto, že vás niekto chcel vypáliť alebo tak? Raz sa mi to stalo, ale to som vyriešil. Jak? To čo znie? To znie, keby to už nebol. Tak, viete, to je ako, že vy dvaja ste kamoši teraz, áno? A ste mladí ľudia, chodíte spolu do školy, prípadne do krčmy a neviem čo. A teraz si predstavte, že je tu nejaký socializmus, vy ste kamoši a teraz tu je čiara a príde kapitalizmus, padne režim a vy sa rozhodnete, že budete mafoš. Áno, a urobíte si mafiánskú skupinu a začnete robiť zle, začnete vypalovať, neviem čo. A váš najlepší kamoš z detstva, alebo kamoš si otvorí krčmu. No dojdete ho vypáliť? No asi nie. Vy ste ale to neznamená, že on je máfoš. Vy ste. Áno. Takže, to je ten, asi apelujete na to, čo sa rozprávalo o vás. Áno, aj s tou fotkou a tak. Poznám všetkých z hora, dole. Áno, ale to neznamená, že, viete, stretol som sa s pápežom. Som svätý? No ja dúfam. No, mám kamaráta chirurga, špičkového. Dali by ste sa operovať Borisovi Kollárovi? Asi nie. No tak vidíte, to znamená, že nie som ani chirurg, ale nie som ani mafia. Ale že vlastne tá otázka nebola úplne na spojitosť s tým podsvetím, ale že či vy ako, podľa mňa asi vplyvný podnikateľ vtedy, už v 90 rokoch, že či niekedy sa vám niekto, že čo to bolo, že sa vám niekto vyhrážal? Skúsili tiež aj na moje podniky, že či by náhodou že by som potreboval ochranu a niečo platiť. Tak som využil nejaké kontakty a bolo im zavolané, že nechcel. Ale je to vyriešené. OK. A čo boli to kontakty? No tak z tej mokrej štvrte. No. Tak čo to je mokrá štvrť? No, z detstva. OK. To je zaujímavé. To znamená, že si predstavte, že teraz som vám to modelovo ukázal na vás dvoch, vy máte tú skupinu, vy ste podnikateľ a za vami došiel tamten. A ty mi budeš platiť a ty povieš svojim kamerom, počúva, tamten ma otravuje a ty zdvihneš telefón. Jasné. Toto je pod mojou ochranou a dáš tomu pokoj. Dobre, je to vyriešené. Takže ste akože využili kvázi tieto... Jasné, samozrejme. Ste sa v tom hýbali, hej? OK, wow. Takže to bol jediný spôsob, ako mať bezpečný biznis. Napríklad. Alebo potom to zatvoriť, alebo potom sa brániť iným spôsobom, že ste si urobili nejakú ochranu vy sám, že ste si najali ľudí, ktorí to celé strážili. Mňa by zaujímalo, že trošku ideme trochu od veci, že ak by náhodou, nedaj Bože, nastal vojnový stav, šli by ste bojovať? Keby nastal vojnový stav a mal by som chrániť svoju rodinu, tak by som išiel. A kebyže ste akože v nejakom pluku pod kapitánom Dankom? By som dezertoval. on má taký rečový problém. Nie, musím Chanej povedať jednu vec. Andrej Danko, keď sa s ním bavíte súkromne, nemá tento problém. A čo, nervózny? Ja neviem, čo to je a možno keď sa zasvietí tá červená kontrolka, tak vtedy sa mu to tam všetko letí. Nervózny musí byť. Ja neviem povedať, ale skutočne reálne, keď sa s ním bavíte súkromne mimo kamier,
tak takéto nezaznamenáte. Aha. A myslíte, že bol opitý, keď šoferoval? Keď rozbil ten semafor? Nemôžem to tvrdiť, lebo som pri tom nebol. A čo si myslíte, ale? Keď si má mysleť, že bol naliatý jak čík. Lebo ako nabúrate semafor, keď nie ste na ožratý. Ale ešte raz, nemôžem to tvrdiť, jasne. lebo som ho nevidel pri tom pití, nedal som mu fúkať, takže akože pozor, platí prezumcia nevinných chalení, to treba rešpektovať. Jasne. Keď ste sa ma pýtali na môj názor, tak triezvy nenabúrate. Kamoši, čaute, ďakujem, že ste dopozerali tento diel. Extrémne krásne ďakujeme pánovi Borisovi Kolárovi za to, že prišiel. Ďakujem pekne za pozvanie. Naozaj ďakujem krásne, bolo to veľmi obohacujúca konverzácia a wow, akože. Takže dúfam, že nie ste posledný politik, ktorý vám prišiel. Ešte sa... Myslím si, že politici, ktorí sú teraz aktuálne, ja si môžem dovoliť povedať viacej, lebo nie som v parlamente, ale politici, ktorí sú aktuálne, si nemôžu dovoliť byť až tak otvorení, ako som bol ja. Takže asi z nich takéto veci nedostanete. A my si to ale samozrejme veľmi vážime. Ďakujem vám pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. A... Dúfam, že aj vám bolo príjemne. Ale áno, bolo to milé. Je fajn sa stretnúť úplne z inou generáciou. Pohodička. Tak pozerajte s nami. Čaute. Ej. Nevadí nám, že nemáš money. Boris Kolár, robiť love, robiť deti ako Boris Kolár. Keď ste boli na Miami, boli ste na nejakých crazy parties? Nie. Nie? Nie, všetci myslia, že ja som napríklad... Vy ste Dan Bilzerian. Ja som nikdy, aj stretol som ho na Capri, mám s ním fotku. Hej, mám s ním fotku, hej. A okrem Dana Bilzeriana, aké ešte celebrity ste mali možno stretnúť? Určite sa dostali do zaujímavých kruhov po svete, nie? Áno, bolo to, kadekoho som po tom svete stretol, samozrejme to... Poviete nám aspoň niekoho? Matthew McConaughey, Rod Stewart, Valentína som stretol, Pačotyho, tempo, perfektný. Viete, kto je Andrew Tate? Nie, neviem. Nevadí. Neviete? Nie, teraz neviem. Populárny. A fakt? Ale ja mám 58 rokov, chalani, čo myslíte, že ja viem? Nepôsobíte tak. Ale Dana Bilzeriana poznáte. Áno. No si tak jasné, to je meka. Môže sa učiť odo mňa. On sa aj učil, to bol učeť.